nemám žiadnu potrebu naťahovať. Že to by sme mohli, aby sme tu odovzdanie. nemuseli furt chodiť. A budeme radi, keď to Dobre, konečne koľko vecí je skončí. už posťahovaných? Ešte veľa vecí tu má pani? Ešte veľa. Na hodinku. Sedačka, stôlik, ten portfel po nej a to je do hodinky je to vystavené. Dobre, okej. Keď vás ona volať nebude, ja vás volať určite nebudem. A keď pán bude spolupracovať, ja nemám dôvod vás volať, keď nebude zatvárať dvere a podobne. Veď aj keď zatvoríte dvere. Ako sa mám dohovoriť s ostatnými? No však s minútou vysťahovania vás sem nepustím, to je logické. Veď povedte sťahovakom konkrétnu vec, že potrebujem toto vysťahovať, toto a pán majiteľ vám Dokumentované. vám potom otvorí dvere, skontrolujete za celý byt, že či máte všetko a vybavená vec. Dobre, Hľadáte problémy, nehľadám ktoré žiadne nie sú. problémy, ak by som hľadala problémy. Dobre, ale urobujete hliadku 3-krát, nejde vám o život, nejde vám o nič. Lebo to chcem doriešiť, to je celé. Ale dobre, ale my nemôžeme sem chodiť celý deň len kvôli vám. Nech ste jediná v Bratislave. Ale ja tu tomu rozumiem, nenapadáva. ja som jediné, čo som chcela. Napadol vás sa niekto alebo niečo? Pán mi nadával. Dobre, to môžete ísť potom, keď tak rozumiem. Dobre, OK, ja verím, že to už doriešime.